To je peklo. Šialené, že? No, za chvíľku, Zlačka. Toto je estrádna sála. Nakupujme. Chrám. Brutál. Môžete nakupovať popri Valčíku. Na Vľavo, ak ste na také veci zaťažení, tak toto bolo robené v Sklárskej hute niekde v okolí Brna. Sú to pomerne zvláštne mozaiky. Mozaika to je vitráže. Celé toto slúžilo ako estrádna sála. Ten kontrast je o to silnejší, že celé generácie Považsko-Bystričan tu nás zažívali stužkové slávnosti, plesy, oslavy podnikové a podobné veci. A teraz tento druh využitia je veľmi symbolický.